Na rozčisťovaniu kanála angažovaná kompletná mechanizácia a vycahaný muľ še vyvoží zvonka zóny naselenia i odklada do pririchtaných kasetoch. Mapa kanálskej mreži ukazuje, že od Červinky po úchod do Verbasu z každého boku veľkého bačkoho kanála čeče po jeden pomocný. Zo pravého boku še nachodzi tak volaný begejac, ktorý še chvíľkovo čistí. 12 roky je chasnovaný jak otvorená kanalizácia dopred 3 týždňami, keď Červinka i Kula zostivo vodami poviazani so sprečistovačom u Verbaše. Zdobuli su uslovija so spušćanjem kolektorov do funkciji, ktorí zlučuju Červinku, Kulu i dalje, že by sme već nemali važnih zagadzovačov u tej zoni, ta teraz prišla našor i to ta investicija, že bi še odmuljal begelj, že by vypatral čisto, že by voda bola čistá, a i že by sme še cešeli u njim, že je već nie kolektor zagadzených vodoch i otvorena kanalizacija, jaki bol po teraz. Planowane, že by še u najchodzacích 2 rokoch očistili obidva pomocní kanály od Červinky po Verbas i vraceli do peršobutnej funkcii. Toti kanály okončujú odvodňovanie područja, kde še nachodzi poljoprivredna žem, ktorá dosť nízka i má podzemní vody. Preto funkcionovanie kanálskej mreži bardzo vážne. Kanál BGA čeče i pres center Kuli, kde žijú vece jak 50 žitelje. Pre fekálnej vody tam rokami bol nepríjemný zápach i predstavljal najväčší problém tamtejšej miestnej zajednici, ktorý teraz bude riešený. 18 000 kubní meteri muľu, keľo plánované, že by še vyňalo zo kanálu Begejac, budú deponovaní u bezpečných kacetoch kolo kanálu od Červinky po Kulu.